Takže ahoj, prečo ja som tu, ja dneska som tu sama, lebo moja sestra je v škole. No, vy si pýtate, že prečo som ja nebola v škole. No ja vám poviem, ja som tiež bola v škole. Učila som sa tam ale ja vždy prídem skorej. No a my si dneska ideme zahrať hru. Na tú hru budete potrebovať toto a musíte si napísať hry a potom vyjde, dáte to a potom tak, chápete. Dobre, počítačka nasný. Nie je moje spoločne ako. Predstavte táto nabíjačka svietla. Ja to ukážem. Vidíte, svieti RGB. A teraz prestalo svietiť. Prestalo. No. Pôjdeme do... Máme tu veľa Google Chromov, ale to nie sú oni. Tu je Google Chrome. Tu je Google Chrome. Tu je, kde mám šípku, tu vidíte. No. Tu som mala, ako vidíte, nejaké hry, ale to už bolo dávno. No, pôjdete tu, takto. Napíšete si, tu už máme hry s tvrdými i dobré hry. A potom tu máte poky. To kliknete na toto a máte tu hry, koľko len vy chcete. No, my si buď zahráme Killera, to je toto, alebo toto. Prvá hra bude toto. Je to táto hra, uvidíte. Táto, presne, volá sa takto. Môžete si to stiahnuť aj na mobil, možno. No áno, na mobil, lebo tieto všetky hry, čo sú tu, tak to si môžete stiahnuť na mobil. Takže aj toto. A vidíte, že tu máme šipku. A tu máme šipku. A to dáme play. Počuli ste to však? Určite však.